Čo to tu hral? Keď ťa oplujem. Plurál. Neviem. Ozaj neviem. Je singulár a je plurál. Singulár? Vieš, čo je singulár? Ty si píliš takedy drevo v živote? Ja som toľko dreva popíval, že ty ani nemáš toľko rokov, ty. Plurál. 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 To sa pluje. Kde môžeme nájsť plurál? Kde sa s tým môžeme stretnúť? Tuto meste, všade. Všade. Všade idú dokola a všade. Všade plujú. Čo je to plurál? Plurál. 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 Kde môže byť ten prášok, čo umieme, šaty do automaty dávame a takto umieme s tomu šatami, viete. Prášok na pranie? Áno. A singulár? Gamer, singulár. Pozrem, bro. Je signál pre telefón. Keď nemám ten singulár, tak nejde telefón, nevieme volať. Čo je to plurál? Plurár. Plurál. Plu? Plurár. Pomeľ, ahoj. Plu? Plurále. Plurál. Áno, plurál, čiže to je množné číslo. A singulár je... Tak preto ty koľko, dobre. Čo je to plurál? Plurár. Plurár. Ja plu. To sme sa raz učili ve škole. To bolo vlastivede. Čo to bolo? Čo to je? To je medzi, jak sú dinosaury, a medzi tí, co byli ľudé, zopit. To je si strašer, krúž. Draserko, čau. Tak čo sú z nich normálne ľudé? A to je plurál? No áno. A čo je singulár? Singulár to asi nejaká rodina je. Čo je to plurál? Plurál, neznám čo to. Ja aj Pythagorová veta. Ja vám poviem Pythagorovú vetu. Obsah štvorca na preplnom v pravouhlom v trojuholníku sa rovná súčtu obsahov štvorcov nad oboma obvesnami. To je plurál? Plurál, áno. To je to. Čo je to plurál? Plurál. Plurál. To je... To som ešte učil sa v škole. Plurál. Plurál, singulár, to bolo gramatické kategórie v slovenčine. Hej, singulár jednotno a možno mi je plurál. Dobre, tak preto. Plurál. Milan, povieď mi, čo to je plurál. Pomôž mi, čo je to plurál. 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 To je... Používa krava? Čo používa? Čo je to plurál? Plurál? Táto mi nič nehovorí. Plurál. Nejaké... Tak ale, ty koko, tam 90% tých ľudí to mi ani vysvetliť. Prečo sa mi to pýtajú, keď to mi ani vysvetliť, kurva? A pranie, alebo také načo to nebude. Neviem. Vy periete s plurálom? Táto nie, ja neperiem, žena pere. Čo to znamená plurál? Plurál? Plurál. Viem. No, tak. Je singulár a potom je plurál. Singulár je, keď som sám, a plurál, keď sme dvaja. Ste plurál, hej? To dobré, keď si chodbovať s priateľkou. Ne, to tam nedávajte, preblámeň ma žena zabije. Keby si nevedel, to by ťa zabila. Však nemá ho prečo zabíjať. Neprešiel som byty. Piro, nepreskočil som byty. Ty mi hovoríš, že som myslel byty. Nemyslel, len som to už videl. Ja som na to klikol, len si to asi nebol, vieš? Gamer! No daj! Gamerko, ty si chef. Kto je to dezerter? Dezerter. To v obchode predávajú dezert. To je rumový, višňový, šípkový, čerešinový. Jaký svet? To je strašné. No. Kto je to dezerter? Dezerter? No, tak... To je reklo? Ja aspoň neviem, že by niekto bol taký dezerter. Nejaký, že... Človek. Nepoznáte nikoho dezertéra? Nie. A je tu niečo zlé?
No, tak o tom sa dá veľa vyprávať. Tak skúste, povedzte mi niečo. No, tak, tá ekonomická situácia nie je dobrá. No. Dezertéri sú kto teda? Tak vy povedzte. Dezertéra, vy viete sama o sebe? Čo je dezertér? Ja to viem. No, kto je? A ja sa pýtam vás. No, ale ja sa vás. No. Ja vám to potom poviem. No, ja neviete vy sama. Kto je to dezertér? Dezertér? Ja neviem, nejaký dezertér, no... Navrh, navrhár plánu, alebo tak nejak, nie? Ináš, čo mi povedal? Kto je to dezertér? No, napríklad... Z... Ty väzni, keď ujde, alebo vojak. Dobre, babka volá po vojde, ty kokos, tá vie. Dezertér? Ja, že to vám neviem ani povedať. Kto by to mohol byť? Tu rozdávajú dezerty. Dezertéri? Áno, pravda, že... Kde pracuje taký dezertér? Viete čo, v stánkoch, v reštauráciách a taký. Kto je tu dezertér? Zbeh. Čo to znamená zbeh? No vojak, dezertér, že ujde z vojzu, ujde z armády, alebo že no zbeh. Dezertér, zbeh. Kto je tu dezertér? Mm. Dezertér? No, čo má rád koláče, zákusky, nie? Si tiež dezertér? No, tak ja som dezertér, potom ja kokot. Málo. Kto je to dezertér? Co? To je to dezertér. Dezertér? To je nejaký koláč. Aký, s čím je ten koláč? Na naplnení plnku, dobožka, veterníček. Dobožka, ty koko. Ten šamrlón. A vy pečete tie dezertéry? A ja pečem orechovníky, makovníky, osúky. Kto je to dezertér? Dezertér? Ten, čo likviduje myši. Kto je to dezertér? Skôr. Dezertér. Ten, kto robí dezertačnú prácu napríklad. Neverím, že takáto baba to nevie, ty kok. To je strašné. Čiže podľa mňa tejto by ste mohli aj napísať, videl som ťa s tvrdými, ale aby vám odpísala. To prečo? Dezertér. Dezertér. Ten, kto robí dezertačnú prácu napríklad. Píče. Dazer One Service. Ešte čo si máme? 2020? Píro, nejaký link, 2020 by to, pozriem to. To píču ešte niečo z 2020 by to chcelo. Pred 2 mesiacmi. Čo symbolizujú hviezdy na zastave USA? To sme videli. Toto je čo? Ktorá bytosť má hlboký dekolt? Čo? To je 2026. Ktorá bytosť má hlboký dekolt? To viete? To neviem. Ktorá bytosť má hlboký dekolt? To čo je? Hlboký dekolt? Ktorá bytosť? Žena? Tak toho nazvali, ženu? Hlboký dekolt, akože má cecky? To by som nepochopil ani kokot. Ti jebe, aby som povedal Šrek. To by som nevedel isto. Taliansko. Dekolt sú kozy. Ja viem, že dekolt je tak hruď, ale to som nevedel, že by správala tvoje žena. Ja by som zajebal, že Šrek. Gamery, vyhľadal som by to. Pozriem. Taliansko je bytosť? No bytosť vieš, čo je. Neviem. Na našej zemeguli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekolt. Už by som ako vedel. Keď mi to takto priebáme povedala, Veno, Serus. Jak sa volá? A nie je to King Kong? To je tá bytosť. To nie je to King Kong. King Kong. Na našej zemeguli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekolt. Ako sa tá bytosť volá? Hlboký dekolt. Ako ešte raz, na tejto zemeguli nájdeme jediné zviera, jedinú bytosť, ktorá... A hlboký dekolt. Čo za bytosť to je? To musí byť jedine žena. Dobrý. To by som nedala ani kokodálo, to by som nevedel. Na našej zemeguli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekolt. Ako sa tá bytosť volá? Tam muži, ja neviem. Kde majú muži hlboký dekolt? Viem to bude vedieť. To asi na hlave. A ty ho máš? To nie. Kameraman ho má? A možno. Kde? Tam vlasy. Ty máš vlasy? No tam bol doma ja. A ja mám hlboký dekolt? To asi aj. Tam máte vlasy. Na našej zemeguli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekolt. Ako sa volá tá bytosť? Hlboký dekolt? Žaba?
Kde má žaba hlboký dekol? No, v ústach, lebo má veľký jazyk. Na našej zeme guli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekol. Obočiak ja. Ako sa táto bytosť volá? Je to bytosť človek alebo zviera? No, to mi odpovedzte. Nikdy som také dole vlasy nemal. Kengúra má veľký dekolt. Na našej zeme guli existuje jediná bytosť. Čo pomáha na šrednosť? Kraken z hĺbky? Kamošku, keby som vedel, tak isto nevyzerám, ak vyzerám. Neviem. Neviem, čo hovorí. Hlboký dekolt. Tyto, ahoj. Čo je to za bytosť? Jednoznačne žena. Na našej zeme guli existuje jediná bytosť, do ktorej nájdeme hlboký dekolt. Ako sa tá bytosť volá? Neznám to totiž, neznám. Už nerozumiem. Hlboký dekolt. Ale vysoké nebo od nás, lebo niečo také. No hlboký? My sme na zemi a hore nebo. A hore nedostaneme šegu nebo, ani letadlo, nikto. Lebo hore nemôže nikto pojsť, pokiaľ pojde, tak spali slunko. Nemôže. Ten hlboký dekolt je teda kde? Tá hore na nebe, toto je tých mari tam také. Na našej zeme guli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekolt. Matec, gratulujem. Hlboký to dekolt. Neviem, čo bolo, chlapci. Dobre, vám neviem povedať. Pomáhať, čo mi vy povedate. No, na našej zemi, aj tu v Rimavskej Sobote, behajú Rimba, bytosti. Príklad, čo od basy ušli? Na našej zeme guli existuje jediná bytosť, u ktorej nájdeme hlboký dekolt. Ako sa tá bytosť volá? Opica. Mám hlboký dekolt? No. A kde ho má? Neviem, dajde vedľa čreva. Ja je hlboký dekolt. To je ako hlboký výstrih, veľký výstrih. Ženy zvyknú mať. No. Dobre.